Volám sa Messi Joy a vítajte u môjho videa, kde budem rozprávať o imunoglobulínoch. Budem rozprávať v slovenčine s anglickými titulkami. Takto som sa rozhodla, lebo veľa videí na imunoglobulíny v slovenčine nie je a chcem si je lepšie precvičiť prezentovanie kvôli škole. Čo sú vlastne imunoglobulíny? Sú to bielkoviny alebo tzv. Protilátky produkované plazmatickými bunkami pri imunitnej odpovedi na cudzorodú látku. Poznáme 5 tried imunoglobulínov a každá z nich je v niečom unikátna. Imunoglobulín M je prvý typ imunoglobulínu produkovaný počas primárnej odpovede na antigén, čiže cudzorodú látku. Tiež to je jediný imunoglobulín so štruktúrou pentaméra. Imunoglobulín A, ten sa vyskytuje v dvoch formách. Sérovej s monomérovou štruktúrou a sekretovej s dimérovou štruktúrou. Pôsobí na slizničných povrchoch tela a v rôznych telových tekutinách, ako napríklad slzy, sliny a mlieko. Takto aj získavajú novorodenci počas dojčenia. Imunoglobulín G je najfrekventovanejším imunoglobulínom v tele, tvorí až 75% séra, je produkovaný pri sekundárnej imunitnej odpovedi a ako jediný dokáže prechádzať cez placentu. Tým vlastne vytvára pasívnu imunitu pre novorodencov. Imunoglobulín D je viazaný na povrch maturujúcich B lymfocytov ako B-bunkový receptor pre antigén. Jeho funkcia je neznáma a v sére je jeho menej ako 1%. A ako posledný je imunoglobulín E. Ten je hojný v tkanivách, naviazaný na povrchu mastocitov, bazofilov a eozinofilov. Ochraňuje podkožné a podslizničné tkanivá pred vniknutím patogénov a spôsobuje vznik alergických reakcií. Štruktúra imunoglobulínov je medzi triedami rozdielna, ale všetky majú základný tvar Y. Ja budem popisovať tú najjednoduchšiu, imunoglobulín G. Molekula sa skladá z ťažkého a ľahkého reťazca. Obidva reťazce sú medzi sebou spojené disulfidovými väzbami v plantovej oblasti. Medzi ľahkým a ťažkým reťazcom je paratop, väzbové miesto, na ktoré sa pripája malá oblasť antigénu, epitop. Sila medzi jedným paratopom a epitopom sa nazýva afinita. Na štruktúre ešte nájdeme konštantné oblasti, kde sa pripájajú FC receptory, a variabilné oblasti, kde sa nachádzajú 3 úseky hypervariabilných oblastí. Ďakujem veľmi pekne za pozretie až do konca. Zdroje, z ktorých som vychádzala, boli hlavne moje poznámky na skúšky a ešte aj knižky od Milana Moca. Dúfam, že sa vám video páčilo. Môžete mi nechať vedieť, či by ste chceli viacej takýchto videí a aj či by ste chceli v anglickom jazyku. Majte sa!